Nazdar Chefes, vítam vás pri maličkom rozhovore, tuto so zaujímavými pánmi, ktorí sa rozhodli, že chcú spraviť pre našu airsoftovú komunitu kúsok viac než doteraz a chcú ho posunúť trošku na inú úroveň. Dúfam, že to bude na takúto lepšiu úroveň, nie že to pôjde do kopra. Dobre chalani, kto z vás mi chce povedať, že v skratke o čo ide? Nech sa dostaneme potom k ďalším otázkam. Môžete sa prihlásiť ako škole. Dobre, môžem ja napríklad. Ide o Slovenský airsoftový zväz. Už ma boli ruka. Vydržíš chvíľu. No. Málo si trénoval, vieš? Poď. Ide o Slovenský airsoftový zväz. Ide v podstate o to, aby sa troška zlučovala tá komunita, lebo bolo by škoda, keby tá komunita sa nejako rozduchla do všetkých strán a nič by z toho nebolo. Takže vlastne chcete nejakým spôsobom spojiť tú komunitu, spojiť pravdepodobne aj ihriska nejako. Čo je nejaký ten vyšší účel toho všetkého? Lebo toto je skôr taká povrchová vec, ktorá napadne každého človečika, ktorý o tom počuje, ale máte niečo, ako by som to povedal, niečo fakt, že špeciálne, že čo dá ľuďom nádej nejakú, že bude fakt, že brutálne dobre? No to si sa dobre opýtal. Áno, toto bola taká odpoveď, taká vyslovene len politická, jak sa hovorí, ale áno, konkrétne veci treba riešiť konkrétne ich nejakým spôsobom zlúčovať a to vlastne sme začali robiť už dávnejšie a teraz začíname s tým vychádzať von. To znamená, že chceme robiť akcie, ideme robiť, alebo teda už sme spustili Airsoft Cup, ktorý začína hneď 6.1. Na začiatku roka, niečo nejako oháľať alebo čo. A bude to vlastne Airsoft Cup, nebude to len o jednom nejakom turnaji, ale je to vlastne x turnajov, ktoré budú 6, ich bude za rok a tie sa budú vlastne sčítavať dokopy body a tak ďalej. To znamená, aby bola z toho normálna súťaž, aby si aj tí, ktorých si chcú zasúťažiť a chcú jednoducho si nielen zahrať a hotovo, ale že chcú súťažiť, tak aby tam boli. Takže jednoducho ty chceš takýmto spôsobom priviesť Airsoft k tomu, aby bol oficiálny šport, predpokladám, aby sa to teda počítalo ako šport. Ja neviem, poviem príklad, povieš nejakému neznalcovi, že toto je Airsoft jedno s druhým a zrazu už si nepovie, že sa chodíme hrajkať so zbraňami, ale že reálne športujeme, hej? Áno, presne tak. Presne tak, lebo tá mládež v podstate čo je, tak niektorí chodievajú hrávať, niektorí ani poriadne nevedia, čo to je, niektorí si myslia, že to je strašne bolestivé a neviem čo, ale keď sa to dá do popredia a dá sa to do popredia, akože naozaj športujeme a robíme aktivity, aby to bolo vyslovene ako šport, tak vo výsledku verím tomu, že sa dojde k tomu, že aj to bude ako oficiálny šport. To by bola úplná výhra, lebo tým pádom by sme si vedeli aj legislatívne veľa vecí vyriešiť, lebo takto sa môže stať, že niekto si niečo vymyslí alebo niečo si povie, či už v parlamente, alebo v Únii, alebo niekde a máme po športe. Dobre, moja ďalšia otázka k tomuto Airsoft Cupu, lebo to ma zaujímalo. Kto sa môže prihlásiť na tento Airsoft Cup? Sú to nejaké airsoftové týmy alebo možno nejaký jednotlivec? No takže na ten Airsoft Cup sa môže prihlásiť hoci kto má zbraň, nemá zbraň, chce hrať je sám, není sám, sú tým, hoci kto. Keďže tam budú vlastne 3 kategórie. V prvej kategórii bude vlastne IPSC strelnica ako jednotlivec. Takže vlastne príde si tam niekto, ak má zbraň, alebo ak je to nejaký nováčik, tak ľudia môže prísť aj bez zbrane, bude tam jedna zbraň daná, s ktorou si môže tú strelnicu vlastne načas odstrieľať. Potom tu je možnosť viacerých hráčov, napríklad nejaký tím, ak príde spolu, tak môžu ísť traja vlastne spolu prejsť tou IPSC strelnicou a za určitý čas to vlastne vystrieľať tie terče. A posledná kategória, asi taká tá najzaujímavejšia pre tých, čo nechcú strieľať iba na terče, tak je jednoznačne 3 proti 3 PvP. To je vlastne hráči proti hráčom. A vlastne vy máte nejaké arény, predpokladám, na toto vybavené. Kde môžu ľudia očakávať, že sa takéto niečo bude diať? Vlastne tá prvá akcia, ktorá bude 6.1., ten prvý Airsoft Cup, vlastne otvárací, tak sa bude koňať 6.1.2025, to je vlastne v pondelok, na sviatok, a bude sa konať vo Wolf aréne v Bratislave. Wolfka Bratislava, ale samozrejme jasné. Dobre, moja ďalšia otázka je k tomuto všetkému.
Vy plánujete aj nejakým spôsobom jednať so štátom ohľadom nejakých legislatív a takto, keby náhodou, alebo niečo také? Určite áno, preto vlastne aj tá komunita musí fungovať aj nejakým spôsobom oficiálne, to znamená, že nemôžeme rozprávať, že je nás 2000, 3000, 5000 alebo ja neviem koľko, ale musí to byť aj nejakým spôsobom podložené, preto vlastne ten zväz funguje na to, že vlastne má svojich členov a tých členov vieme potom, aj keby náhodou bolo treba na vláde alebo niekde, ukázať, že pozrite sa, ten Airsoft má toľko a toľko členov, má toľko a toľko hráčov, má toľko a toľko tímov, ale to všetko musí byť oficiálne, lebo ináč akože keď dojdeš s prázdnou rukou na vládu, tak to je. No, tuto je moja ďalšia otázka na toto, pretože myslím si, že toto bude dôležité pre každého airsofťaka alebo pre človečíka, ktorý chce začať. Všetci sa bojíme rôznych reštrikcií, s ktorými na nás môže vláda prísť. Či už sú to oranžové typy, či už sú to nejaké povinné papiere k zbraniam jedno s druhým. Bude pre vás v moci takéto niečo riešiť a bojovať proti tomu, ako niečo podobné ako odbory, alebo tak, keď to poviem? No, či to bude v moci, alebo čo sa dá všetko vybaviť, to vidíš sám, jak to funguje dneska. A nie je teraz ohľadne tohoto, môžeme sa baviť o lekároch alebo kohomkoľvek, ale určite našim cieľom je jednoducho brániť to, aby sme si vyjednali čo najlepšie podmienky. Preto vlastne potrebujeme tú komunitu dať dokopy, dať do nejakého celku, oficiálneho celku, nie len teda, že je tu toto alebo tamto, aby sme vedeli povedať, že pozrite sa, nami je toľko a toľko ľudí a my hrajeme takto a takto, máme takéto a takéto pravidlá, hráme to športovo, máme pravidlá, máme svoje súťaže a tak ďalej a dajme tomu, jak si to spomenul, ja neviem, vymyslím si v Amerike žlté koncovky či oranžové koncovky, tak nechceme ich a máme na to takýto a takýto dôvod. Úprimne by som ale popravde povedal, bude to veľmi kontroverzné, aby som tie oranžové typy aj popravde na tie zbrane zaviedol. Kvôli tomu, čo niektorí ľudia robia. A hlavne tí chlapci alebo jednobunkovci, keď už tak poviem, ktorí sa rozhodnú, že budú strieľať na balkone, do plechovky, hej, po holuboch. V tomto ja s tebou nesúhlasím, lebo ten borec, ktorý bude chcieť strieľať, tak bude strieľať tak či tak. A myslím si, že oranžová nejaká táto mu nepomôže, aj tak si ju dá dole. Ja si práve, že myslím, že pomôže, pretože mne skôr ide o to, že aby bolo vidno nejakým spôsobom, že tá zbraň nie je reálna, vieš? Áno, to máš pravdu. My sa chceme ale brať troška inou cestou a to skôr také výučby tých ľudí a naozaj dbať na ten, máme to aj v tom sloganu nášom, že jednoducho bezpečne a eticky a tak ďalej, športovo. A skorej ich vyučovať alebo naučovať alebo vysvetľovať im, že nerobte blbosti. Ja neviem, taška stojí, 30 eur. Keď dáš 300 eur za zbraň, prečo si nekúpiš tašku za 30 eur? Prečo to nosíš v ruke? A tak ďalej. Takže to si myslím, že to je asi dôležitejšie ich pomaličky učiť a dbať na to, aby jednoducho tie pravidla aj vonku mimo ihriska fungovali a nerobili zle celej komunite, lebo ja týchto ľudí, jak by som povedal, že by som ich nejako hánil, alebo ja neviem čo, ale jednoducho určite budem robiť všetko preto, aby sa to nedialo. Moja ďalšia otázka, ale možno toto bude taká skôr otravná otázka, ale je dôležité sa to opýtať. Keď prídete s niečím takýmto a budete nejakým spôsobom jednať aj s nejakými zákonmi, jedno s druhým, môže sa airsofťák vďaka tomu obávať toho, že napriek tomu všetkému prídu nejaké obmedzenia, len kvôli tomu, že si nás vďaka tomuto viacej začnú tí hore všímať? To neviem, či si asi dobre povedal. Samozrejme, že obávať môže sa stále, to je jasné. Áno, keď si raz niekto niečo zmyslí, tak môže sa postaviť aj na hlavu a jednoducho s tým neurobíš nič. Ale na druhej strane, keď nebudeme mať žiadnu páku na to, že aspoň nejako to zachrániť, alebo nejakú šancu to zachrániť, no tak potom nerobme nič a nechajme to na tom, že uvidíme, že niekto od nejakej stoličky si povie, že a to je blbosť a hotovo. No mne išlo skôr o to, že si nás viacej začnú všímať, vieš? No to je v poriadku, oni sa nás všímajú tak či tak.
Vieš, to není o tom, že teraz my si myslíme, že to neexistuje. Akurát otázka je to, že či to necháme takto, jak to je, alebo radšej budeme tej verejnosti, ktorý nehraje ten airsoft, sa snažiť ukázať a vysvetliť o tom, že to sú len nejakí pajáci, ktorí si tu chodia strieľať po lese, ale je to naozaj nejaký druh nejakého športu, nejakej aktivity, tak jak je kopec iných aktivít a nejsú už vyslovene, že športy, tak že nemajú sa vyslovene čoho obávať. Okay. Takže skôr ten opačný smer, že vysvetľovať tej komunite, alebo teda tej nekomunite a ukázať im, že my sme úplne normálni. No, niekedy. To by som moc nahlas nehovoril. Moja ďalšia otázka je, myslíš, že bude vo vašej moci, alebo že ten váš vplyv bude časom taký, že sa budú dať otvárať rôzne iné ihriská na viacerých miestach, že sa to viacej rozšíri, že tí ľudia, ktorí budú mať, dajme tomu nejaké pozemky alebo možno nejaké štátne pozemky, budú k takýmto legálnym ihriskám viacej povolní, ak by som to takto nazval? Tak pokiaľ niečo bude legálne a bude to mať hlavu a petu, tak určite budú mať aj niektorí iní, ktorí dneska nemajú ihrisko alebo majú priestory na to, aby to mohli spraviť, ale sa im do toho nechce, alebo sa boja, že by, čo keď náhodou sa niečo tam stane, alebo nevedia tých XY vecí okolo toho, ale budú vedieť, že už to je troška o niečom inom, tak určite budú mať asi väčšiu chuť otvoriť nejaké ihrisko alebo niečo, ako nám ide o to, aby tie ihriska sa rozvíjali, aby boli lepšie, boli kvalitnejšie, aby sa tam naozaj hralo podľa pravidiel, aby sa aj dodržiavali tie pravidlá. A ako bez ihrisk nebude sa hrať airsoft, to je asi jasné každému. No ja reagujem hlavne na to, že teraz poslednou dobou sa strašne veľa ihrisk zatvorilo a zároveň na druhej strane ich strašne malo vzniká. Vieš, o tom ide. Áno, to máš úplne pravdu. Len zase to máš, vieš, dobu nepredbiehneš, akože keď niekto má vlastne nejaké priestory alebo niečo a má na to developerský projekt, no tak pre mňa je prednejší developerský projekt ako airsoft. Ale to neznamená, že sa nemôže otvoriť nejaké ďalšie ihrisko niekde inde. Dobre, skúsim teraz ísť trošku zase k jadru. Kde vznikla táto myšlienka ísť do niečoho takéhoto? Skúsim teba teraz. Táto myšlienka vznikla už pred vyše rokom. Vlastne, ako sme sa začali venovať airsoftu, že treba tých ľudí vlastne zoceliť nejako, dať ich dokopy, dať im nejakú tú šancu. Pochodili sme viacero ihrisk a videli sme to vlastne, že niektorí tí, či už to mladí, alebo aj starší hráči, veľakrát nevedia, kam ísť, ako ísť, nasmerovať nejakým smerom tých ľudí, ukázať im, aká je tá cesta vlastne, kade ísť, ktorým smerom sa vlastne ktorým smerom by sa mal uberať ten airsoft. Dobre, to je dobrá odpoveď. Moja ďalšia otázka je, vy už ste mi to predtým aj chalani hovorili, že by ste chceli nejakým spôsobom zaviesť to, že tie ihriska, ktoré sú na Slovensku, by mali zjednotené pravidlá, aby to nebolo napríklad tak, že hráš, neviem, karty farára a jeden si myslí, že zelený dolník ide na všetko a zase ďalší povie, že nie. Mám pravdu? Áno, máš pravdu, spolovične. Úplne zjednotiť ihriska, alebo úplne... Nie, zelený dolník nejde. No. Nie, úplne zjednotiť pravidlá sa nedá, lebo ináč sa hraje na Jabloňovom, ináč sa hraje na Wolf Arene, ináč sa hraje, ja neviem kde, to sú tu chalani odkiaľ sú z Rastislavíc a tak ďalej. To znamená, že v podstate určite nejaké pravidla by mali byť celkovo pre všetkých rovnaké a potom už len detaily prispôsobí si to ihrisko k svojmu vlastnému ihrisku. Lebo napríklad poviem príklad, aby chtelnica mala, ja neviem, 1,5 džaula ako maximum a maximálne 25 alebo 28 gule je asi blbosť. Dobre, v tomto s tebou budem nesúhlasiť. Zober si, že máš 2 alebo 3 typy ihrisk, OSBčko, CQBčko alebo kombináciu. Áno. A zaviesť to v rámci takéhoto spôsobu, napríklad tie limity. Potom povinná reflexka, hej, a takéto srandy, vieš? To sú veci, ktoré by mali byť scelené, to znamená, že na každom ihrisku by sa mala používať reflexná vesta, na každom ihrisku by sa mali používať pásky na označenia a takéto veci, ktoré sú jasne dané aj bez ohľadu na to, či to je také ihrisko alebo také, ani jednému ihrisku to neuškodí, tak určite toto by malo byť podľa mňa nejako scelené. Ale hovorím zase, čo sa týka tých džaulov a týchto vecí, áno, mali by sa podľa mňa merať všetci džaulami,
a nie tými FPS-kami. FPS-kami. To ešte v dobe temna, kamo. No, ale tak počul som, že vraj to niektorí tak riešia. A to znamená, že toto áno, ale čiste vyslovene, že obmedzovať to ihrisko na presný nejaké číslo tohoto, tak to si nemyslím, že by to bolo. Áno, možno nejaké hranice, áno, ale že nie úplne doslovne. Lebo napríklad mne by sa osobne páčilo, keby boli, dajme tomu, zjednotené džaula, že dajme tomu, že na OSBčka, na CQBčka, vieš, to by bolo podľa mňa fajn. A takisto napríklad by bolo fajn, že keby bolo zjednotené, poviem príklad, pravidlo, že cez prekažku sa napríklad, teda cez škáru sa môže strieľať, ale musíš byť od meter, že aby toto napríklad bolo všade. Lebo teraz si zober situáciu. Príde človečík, kde je úplne zakázané strieľať cez škary, a teraz príde na nejaké ihrisko, kde to je povolené a teraz tam vznikne hádka, že ale však to sa môže jedno s druhým, vieš. Áno, toto je vec potom už debat s tými organizátormi tých ihrisk, že urobiť si naozaj akože kvázi tie rovnaké pravidlá, že čo najviac. Aj toto je napríklad jedna z vecí, ktorá sa dá zahrnúť, že jednoducho dobre zjednotíme si to, cez škary sa nestrieľa, alebo keď sa strieľa, tak 1 meter od prekážky, má to svoju logiku, nech niekoho netrafíš 20 cm do hlavy a tak ďalej. Ale hovorím ešte raz, nemôžeš úplne všetko sceliť do úplne presných pravidel pre každého jedného. Poviem ti jeden príklad. Zober si Wolf Arenu napríklad a zober si Jabloňové. Dobre, a teraz keď dojdeš donútra do hangáru, veď to máš to isté, jak Wolf Arenu. Uh-huh. A čo teraz? Všetci tí, čo majú 1.6, nemôžu ísť donútra? Uh-huh. Takže to nejde jednoducho úplne vyslovene, že sceliť, ale dá sa urobiť dosť veľký kompromis a myslím si, že v 80 až 90% by sa tie ihriska vedeli zhodnúť. Keď budú chcieť. OK, dobre. Dobre. Máte k tomu ešte niečo? Ja by som iba povedal to, ja by som sa troška poopravil v tomto, že či budeme mať právomoci, alebo také tieto slova, čo si používal. Ešte raz ja zopakujem úplne na samý začiatok, aj nakoniec. My toto robíme pre Airsoftťákov. My sme to založili preto, lebo v tej dobe, keď naša myšlienka bola, tak nič také neexistovalo. Mm-hmm. Potom vyšlo, myslím, že SAA to bolo, že také existuje niečo, dovtedy som nevedel, že to je, ale dozvedel som sa akorát tak, že končia. To vyhlasili niekde, tuším, na Facebooku, či kde to. No a vtedy sme si povedali, že dobre, však to, čo sme chceli robiť, tak to teda poďme spraviť, keď oni teda to skončili. Tak sme to začali robiť. Medzi tým potom viem, že niekedy v lete vyšlo nejaký tá federácia, čo viem, že teda chalani sú aj tu, chcú sa so mnou stretnúť. Ja nemám proti tomu, že by sme sa stretli, pokecali, pokiaľ budeme mať spoločné názory, spoločné ciele, nemám problém spolupracovať. Ja si skôr myslím, že dvaja, keď ťahajú za jeden koniec, tak to ďalej dotiahnu. Takže hovorím, treba to troška posunúť. A ďalšia vec je, že to, jak si hovoril, my chceme, aby sa popridávali tí airsoftťáci aj v tom riadení, v tom fungovaní. Preto sme vlastne nadstavili aj tie pravidlá podľa zákona, to nie, ale právnici to nadstavili presne preto, aby sme to vedeli potom my použiť, keď by to bolo treba. Tak spravili sme to napríklad tak, že každý jeden člen je automaticky vo valnom zhromaždení, to znamená, má právo voliť, má právo dávať návrhy, nápady a tak ďalej, takže akože je to vyslovene pre tých ľudí, to není o tom. My sme len niečo spustili a teraz, keď sa ľudia popridávajú, tak to bude len viac a viac, lebo tých nápadov a tých vecí, ktoré rozbiehame, je ďaleko viacej ako teraz nejaký Airsoft Cup, to je v podstate len úplný začiatok toho celého. Tam napríklad na budúci rok 2026 by sme chceli pustiť celú ligu. Mhm. Takže konec koncov, ak tomu teda dobre rozumiem, tak to budú v prvom rade celé tvoriť airsoftťáci. Áno, veď o tom to je to pre nich. OK, to je správne. Dobre, chalani, ja nemám nič, ak by ste chceli ešte niečo povedať, kľudne povedzte. Než poďme tam dohrať tú hru. Dohrať. Ja už nedohrám, mne sa vybila baterka na gulomete. Dobre. Ďakujem, že si sledoval. V popise alebo v komentároch nájdeš ich Instagram a môžeš sa na to všeknúť. Ešte posledné, keď tak, všetky tie veci okolo toho Airsoft Cupu alebo všetky veci ohľadne zväzu nájdeš teda buď na tom Instagrame alebo na stránke klasickej. Ja to môžem dať do popisu, keď tak. Dobre.
OK. Ja som rád, že sa takéto niečo robí a že to bude na Slovensku s Airsoftom zase o čosi zaujímavejšie. Serus. Čaute.